skoro si prišiel o tú hlavu. Nikad nebudem, nebojte sa. Ale to ten čo? Vesná sa až čelne na podstup. Braň! Thank you.
Dovolte mi, aby som v mene starostu obce a obecného zastupiteľstva Ostrihrún otvorila pietné spomienkové zhromaždenie, ktoré sa koná pri príležitosti 78. výročia vypálenia a vyvraždenia obcí Ostrihrún a Kľak. Zastrelila 64 nevinných bytostí, 12 detí, 6 starcov, 25 žien a 21 mužov. Z tejto skupiny sa 9 podarilo po odchode fašistov napriek ťažkým zraneniam zachrániť. Dnes už nežije nikto z nich. A preto svedectvo skazy, hrôzy, musíme pre ďalšie generácie podávať ľudí, žijúci potomkovia tejto malej dedy. Túto nedeľu 21. januára 1945, skoro ráno, čas protipartizánskej jednotky Edelweiss spolu s oddielmi Heimatschutz najprv od lesov obklúčila našu dedinu, zvyšok jednotky následne na nákladných autách a obrnených transportéroch postupoval priamo do nej. Stáli sme s manželom a našimi deťmi na dvore u Debnárov, keď sa z nenazdania ozvala z domu streľba. Pani Debnárová sa mi hodila okolo hrdla a kričala: Pavlína moja, deti mi strieľajú. Som zarapotal samopal. Všetci sme padli. My s manželom sme sa ešte držali, deti spadli kúsok od nás. Ležala som medzi mŕtvolami asi 3 hodiny. Len ťažko som sa vyslobodila z hromady mŕtvol a keď som sa postavila na nohy, znova som padla. Boli to slová a spomienky mojej starej mamy, Pavlíny Štefančovej, neskôr Adamovej, ktoré som ako dieťa počul naživo niekoľkokrát, keď som jej sedel v náručí, hladkal ju po hlave a pýtal sa jej: Starka, prečo máte na vrchu hlavy také mäkké? Prečo tam nemáte kosť? A o slovo poprosím generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva obrany Slovenskej republiky, pána Petra Kozáka. Ctené dámy, vážení páni, s hlbokou pietou tu stojíme pred pamätníkom znázorňujúcim matku, chraniacu svoje dieťa, tento nehynúci symbol hlbokej materinskej lásky, aby sme si pripomenuli 78. výročie tragédie obyvateľov obce Ostrihrún. Pred 78 rokmi dňa 21. januára 1945, ktorý sa do histórie fašistických represálií na Slovensku zapísal ako krvavá nedeľa, obyvatelia Ostrihrúna spoznali neobyčajnú krutosť a neľudskosť nemeckých okupantov a ich slovenských prisluhovačov. Ako by slz nebolo málo, o 3 dni neskôr sa do obce vrátili a vypálili zvyšných 112 obytných domov, všetky samoty a senníky v doline tiež. Milosť nášho pána Ježiša Krista, darcu života a víťaza nad smrťou, nech je s vami všetkými. Bože, ty si pre svojich veriacich ustanovil cirkev putujúcu na zemi, aby si ich prijal do neba ako večných obyvateľov. Zvedň na túto svoju rodinu zhromaždenú na tomto mieste a vypočuj naše prosby za našich bratov a sestry, ktorý zosnul ich Kristovom pokoji za všetkých zosnulých, ktorý vieru si iba ty poznal. Aj priatelia, súcit jeden z najlepších ľudských citov. A dokonca viera nás učí, že súcit môže prekonať aj neprekonateľné vzdialenosti a čas. Predstaviť si utrpenie tých, ktorí zomierajú, a spojiť sa s nimi aspoň duchovne. Proste za nich Boha, aby Boh prijal. My tak robíme v tejto chvíli. Prosím, aby nám odpustil naše hriechy, každé zlé konanie a smeroval naše kroky na cestu spravodlivosti a pokoja. Osobitne ďakujem všetkým vzácnym hosťom, ktorí prijali pozvanie. Pietné spomienkové zhromaždenie pokračuje o 10:20 s radom účastníkov pred kultúrnym domom v Kľaku. Prajem vám všetkým príjemný zvyšok dňa. A teraz zaznejú tóny hymnickej piesne.
ešte predtým dať do kartonu. Čestná stráž, pozor! Nohe, zbraň! Pohol! Vážené dámy, páni, vzácni hostia, milí spoluobčania a mládež, dovolte mi, aby som v mene starostu obce a obecného zastupiteľstva Chlak otvorila spomienkové zhromaždenie konané pri príležitosti 78. výročia vypálenia a vyvraždenia obcí Chlak a Ostrý Grún. Dovolte mi, aby som mene starostu obce pána Luboša Haringa medzi nami privítala vzácnych hostí. Generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva obrany Slovenskej republiky pána Petra Kozáka. Generál majora Roberta Tóta, veliteľa vzdušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky. Predstaviteľov Banskobystrického samosprávneho kraja, zástupcov štátnej správy a samosprávy,
predstaviteľov zväzov občianskych združení, cirkví a politických strán. Vítam vás, naši rodáci, našich spoluobčanov a vítam vás všetkých ľudí dobrej vôle. Obete vojny a násilia v Klakovskej doline a zostávajúce rany nám aj po 78 rokoch zanechali povinnosť rok po roku prísť a pokloniť sa pamiatke všetkých tých, ktorí v nedeľu 21. januára 1945 v obciach Lak a Ostrý Hrún boli nevinne zavraždení. Po príchode do Horného Klaku obyvateľov dediny vyhnali z domov a sústredili do stredu obce pri miestnej Krátonke. Tu mučili a následne zavraždili troch ranených partizánov. Na verejnú popravu nemeckí vojaci viedli aj miestneho farára Rudolfa Klupu s rodinou, ktorého na jeho žiadosť nechali prehovoriť. Tento akt prerušila motospojka, ktorá doručila veliteľovi trestnej výpravy telegram. Prevzatí tohto telegramu fašisti upustili o ďalších vrážd a obmedzili sa len na vyplienenie a vypálenie obce Klak. Obyvateľov násilne evakuovali. Po odsune obyvateľov nemeckí vojaci ešte vypálili zostávajúce domy, maštale a všetké samoty. Ďakujem pánovi starostovi za príhovor. O slovo prosím generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva obrany Slovenskej republiky pána Petra Kozáka. Stretli sme sa tu pri pamätníku tragédie občanov obce Klak, aby sme si pripomenuli tragické udalosti, ktoré sa na tomto mieste bolesti a utrpenia odohrali dňa 21. januára 1945. Práve v tento deň nevinné civilné obyvateľstvo tejto rázovitej podhorskej obce spoznalo v podobe trestu za pomoc partizánom krutosť nemeckých okupantov a ich slovenských prisluhovačov. Stojíme tu pred nemým svedkom historickej doby, kedy ľudskosť nemala miesto v srdciach nemeckých okupantov a ich slovenských pomáhačov. Keď miestne nevinné civilné obyvateľstvo spoznalo krutosť príslušníkov osobitnej protipartizánskej jednotky Edelweiss, ktoré príslušníkmi boli aj Slováci pod velením stotníka delostrelectva Ladislava Nižňanského. Ďakujem za príhovor a o slovo prosím podpredsedu Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a predsedu oblastnej organizácie pána Jaroslava Búka. 200 rokmi sme v histórii sa poučili, že na Bajnom Devíne sa schádzali Štúrovci, aby si pripomenuli a bojovali za Slovákov a Slovensko. Niečo podobné sa stretávame i my. Stretávame sa tu, aby sme si pripomenuli tradície, ktoré zanechali bol a žiaľ občanom Klaku. Je to už presne 78 rokov, keď vojenská jednotka Wehrmachtu a ich pomáhači Edelweiss napadli obec Ostrý Hrún a Klak. Či to boli vojáci Sovietského zväzu i vojáci americkej armády, ktorí z druhého sveta dielu prišli do Európy a pomáhali oslobodzovať a porážať fašizmus. Teraz vystúpi spevácky súbor Klakovianka. Tam pod tačníkom blízko pohronia stala sa hrozná tragédia. Tu mi vraždili našich rodákov, matky i deti, otcov s tatkou. Tu mi vraždili našich rodákov, matky i deti, otcov s tatkou. Vyslobodí z očišťa a daj im účasť na tvojej sláve, aby ťa chválili a velebili s tvojimi svätými na veky vekov. Amen. Všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Chodte v mene Božom. Bohu vďaka.
modlitbu.